Ja to nemám spočítané, v koľkých krajinách som bol na Pionieri, ale to budú desiatky. Prvý výlet bol len okolo Slovenska v roku 2008 a bolo to pre mňa niečo úžasné, niečo veľkolepé a odtedy stále cestujem. Je to naozaj ako droga. Keď som bol na strednej škole, tak už som sníval, že budem cestovať. Taktiež som strašne rád jazdil na motorke. A keď som mal nejakých 12 rokov a vyšíbal som si peniaze nejakým spôsobom a šporil, tak som si kúpil prvého pioniera, Javu Pionier. Ráno o 5:00 mi ten pán doviezol, pretože on rozvážal pečivo, tak medzi asi 1000 rožkami bol aj ten pionier položený. A ako mi ho vytiehol, tak odtedy som sa stále vozil. Keď má byť dlhá cesta, tak radšej na motorke. Má to veľa výhod aj v prejazdnosti. V roku 2010, keď sme išli na Pionieroch k Karalskému jazeru a späť, tak sme vytvorili krátky film Veľká cesta malých strojov, ktorý potom v roku 2011 vyhral aj cenu za najlepší cestovateľský amatérsky dokument na Slovensku. Ja som vtedy vlastne stále nevedel, ako sa točia filmy. A až potom neskôr, v 2012, keď som išiel so žltými trabantami do Južnej Ameriky, som sa to tak trošku naučil. K žltým trabantom som sa dostal cez ten film. On sa stal takým hitom internetu na chvíľu a obišiel celé Česko a Slovensko. Zápätí mi napísal Dan Pšibaň zo žltých trabantov. Asi po 3 mesiacoch, ako som sa stretol s Danom, mi telefonuje, že či by som nechcel ísť s nimi na tú cestu na Pionieri. Vydali sme sa v roku 2012 do Južnej Ameriky. A potom už sme pokračovali ďalej Austráliu, Indonéziu, či z Indie až domov. Ja som chcel ľuďom ukázať, a najmä mladým, ktorí možno túžia cestovať a nemajú peniaze, ale majú odvahu a sny, že sa to dá fakt spraviť aj s obyčajným pionierom, s motorkou, ktorá kedysi, keď som si ju ja kupoval, stala pár korún. A až napokon, keď som mal čas v roku 2017, tak som dokopy dával tým a išli sme konečne zdolať Afriku. My keď sme prišli do Sudánu, tak vtedy som si povedal, že to je fakt úplná blbosť byť na takejto motorke, ktorou ľudia chodia možno do práce, alebo chodili do práce, možno do krčmy, byť v Sudáne. Afrika je určite najväčší extrém, čo sa týka cestovania. Že keď je človek v Južnej Amerike, v Ázii alebo proste kdekoľvek, tak stále sa cíti tak trošku civilizovane, európsky. Ale tá Afrika je naozaj taká divoká, možno ako 100 rokov dozadu sa človek zrazu ocitne. A keď je človek v Afrike, sa cíti takým naozaj cestovateľom, dobrodruhom. Veľmi rád mám východný Timor, pretože to je taký maličký štátik na východe Indonézie. Tá krajina sa tak pomaličky zobúdza, nie sú tam žiadni turisti a strašne milí ľudia. Cítil som sa tam tiež tak dosť exoticky, pretože každý, kto ma stretol, tak bol hotový, že vidí bieleho človeka a obchytkávali si tvoje chlpy a tak. Tú krajinu nerobí peknú len príroda, ale najmä ľudia. Napríklad Sudán, to je fakt rovná placka, kde nič nie je, iba piesok a proste pár rozbitých domov a miest, ale tí ľudia sú tam tak úžasní a tak skvelí, že tú krajinu robia perfektnou. Ono sa to potom pomaličky tak prelievalo, že z toho hobby vznikala práca už ako keby, takže už teraz je to môj job. Ale mne sa to zmenilo k lepšiemu. Ja som potom na to prišiel, že keď som napríklad niekedy išiel na motorke, dajme tomu do toho Kazachstanu, kde sme skoro nič netočili a nefotili, tak sme veľa vecí len tak preleteli. Teraz napríklad sme pri nejakom zaujímavom mieste a ostaneme tam aj 2 dni, 3 dni. A zase kvôli tej kamere proste ten človek viac spozná rôzne miesta, lebo tam trávi oveľa viac času a zase spozná aj nejakých zaujímavých ľudí, ďalších, ktorí tam prídu a niečo ti o tom mieste povedia. Keď sa niečo zlé stane, v Kazachstane, hej, začalo nám pršať a boli sme totálne mokrí a nemali sme sa kde skryť, tak sme nadávali a nepáčilo sa nám to. Ale teraz, keď niečo zle sa deje a je to dobré do filmu, tak je to zrazu dobré, takže nám to až tak nevadí. My by sme bez sponzorov ťažko zvládli tieto cesty. V podstate len Kazachstan sme robili úplne že z vlastného vrecka, ale to sme šli po vlastnej osi a to nebolo tak finančne náročné. Ak si dobre spomínam, tak 2 mesiace jazdenia, tankovania, jedenia a všetkého nás vyšlo niečo okolo 1500 eur, čo nie je veľa v podstate. No ale keď sme išli do Afriky,
tak už len preprava motoriek stalo niečo okolo 12 000 eur. Bez toho, aby sme točili film, by sme to nedali už, takéto veľké cesty. Úplne bez financií by sa ťažko cestovalo. Ja viem, že by sa to nedalo, ale bolo by to komplikované. Už pred rokom sme plánovali, že by sme išli na pionieroch okolo sveta, čo som chcel ísť už pred x rokmi, 12. A stále ma napadajú nové veci a neviem, kedy to stihnem, lebo už je to taká obrovská bublina nápadov, kde ja pôjdem všade. Podľa mňa cestovanie aj predlžuje život. Mne naozaj tá cesta, ktorá má 4, 5 alebo 6 mesiacov, mne to trvá ako 2-3 roky, lebo ja stále vnímam. Ja vediem usadený život v podstate, ja som v Banskej Bystrici často. Tu pôsobím, tu lietam, odtiaľto chodím na prezentácie a za prácou. V podstate každý rok, každé 2 roky, to záleží od pandémie teraz, odídem na pár mesiacov preč. Podľa mňa, ja som častejšie doma ako nejaký bežný človek, ktorý je niekde zamestnaný a je 12 hodín v práci denne alebo 8, alebo ako nejaký kamionista, keď to zoberiem na dobu jedného roka. Banská Bystrica je taká moja srdcovka, mám tu kopce, na ktorých môžem lietať, mám tu kámošov, mám tu rodinu, mám tu všetko. Takže ja som sa pekne usadil tu v dome, aj s garážou, aby som mal všetko pokope a úplne myslím, že podľa vlastných predstav.